Deti, rodičia na našu točňu. Samozrejme privítame akéhokoľvek fešáka alebo mašinku vašim potleskom, takže si to takto neoficiálne pred našou rušňou parádou otestujeme. Takže uvidím, aké máte silné ruky, aké boli, milé deti, silné raňajky. Či máte dostatočné sily na to, aby ste privítali ďalšiu párnu mašinku, ktorá samozrejme ide zaparkovať do našeho rušňového depa. Takže nech sa páči Košice a všetci návštevníci rušňového depa. Vítame ďalšiu párnu mašinku. A potlesk nikde. Ďakujem. Možno, že ste si povedali, prečo práve ten potlesk, ale ja si myslím, že tento potlesk patrí každému, ktorý naozaj so srdcom sa venuje týmto historickým mašinkám, pretože sú to kuriozity, ktoré len tak vo svete nenájdete a som naozaj veľmi rád, že ešte stále existujú aj na východe Slovenska, prípadne na celom našom Slovensku ľudia, ktorí venujú svoj voľný čas hlavne takýmto mašinkám, s ktorými sa môžeme stretávať, chvála Bohu, aspoň raz do roka tu v rušňovom depe Košice.